Kamarádi moji, už sme na rozlúčce. I kamarádi moji, už sme na rozlúčce. Ešte si podajme, ešte si podajme svoje pravé ruce, že ešte si podajme, ešte si podajme svoje pravé ruce. Nevestička, nevesta, len sa ťa pýtam, dáš ti radšej vienok sňať, alebo hlavku stať? Hlavku stať.
Radšej hlavku sťať. Nevestička, nevesta, tak ja sa ťa pýtam druhýkrát. Dáš si radšej hlavku sťať, alebo vienok sťať? No. Ale predsa len radšej asi tú hlavku sťať. Bobo ju ostril. Tak hlavku sťať. Dobre. Tak ja sa ťa pýtam po tretíkrát. Po tretíkrát. Dáš si radšej hlavku sťať, alebo vienok sňať? No to. Radšej Asi vienok. vienok sňať, ale nebude to len tak. Ešte by som predtým rada povedala jeden svadobný príbeh, ktorého súčasťou bude aj naša družina. Aha, tak neviem, kto je, ale ja ti teda dám teraz slovo a môžeš povedať. Kedysi dávno žil v domčeku chudobný Janko aj s Marienkou a jedného dňa ich macocha vyhnala do lesa. Ako tak kráčali cestou po lese, lepilo sa im na tvár lístie, museli si ho stále dávať dole. A preto by som teraz poprosila Peťa Maťoša s Veronikou Húškovou. Poprosila by som aj Bašku a Johnnyho. To nie sú. Ale poď. Taktiež Maja s Alenkou. Tam sú zadu. Aj Maťa s Natanu s Peťou. Sú tu? Je tu. A ešte Maja so Stankou. No a Vašku s Johnným by som poprosila teraz, keby mi doniesli moju tašku. Moje lístie. No. Môžete si teraz posúvať toto lístie v týchto dvojiciach a každý z vás jedno lístie namočí jemne do krému, dobre, a dá si na jedno líce druhý líst do krému, dá si na druhé líce, takže každý dostane dve lístia na svoje líce. Chlapi máčajú a na babi Aj naopak môžete. Všetci budete mať, takže môžete si pomáhať vzájomne v pároch. Každý z vás bude mať takéto dva lístky na svojej tvári. Dve, áno. Dobre, ktorí už máte, vás poprosím, aby ste túto pred nami rad vytvorili smerom k stolom. Nech na vás pekne vidno. Sekundový lepidlo. No. Dobrý krém, dobrý. Ktorý máte, môžete sa opäť stávať túto do jedného radu. Ja šetrím. To som zvedavý.
vyhrali to. No. Jaký pásky proti nikotínu, ne? Ja sa teším. No. Je len o zábavu. Môžete odložiť, ak ste všetci polistovaní. A vašou úlohou teraz bude zbaviť sa tohto lístia, ale bez pomoci rúk, iba za pomoci vašej mimiky. Aha. Dobre. Iba pomocou. Takže usmievajte.